Toto je flat. Moderný videoštýl od Mind. Najskôr to najdôležitejšie. Každý príbeh potrebuje vhodného hrdinu. Nebojte sa, flat pre vás nájde toho pravého. Presvedčí šikovne navrhnutými ikonkami a prehľadnou kompozíciou obrazu. Flat využíva elegantnú typografiu a to správne pozadie pre váš dokonalý príbeh a správne emócie. S flat videom sa vždy trafíte do čierneho. Môže pritom vyzerať takto, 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 alebo aj takto. A na želanie môžeme jeho vzhľad prispôsobiť vašej korporátnej identite. Či už chcete vysvetľovať, presviečať, alebo zabávať. Flat je dynamický, sympatický a moderný. Ach, áno, taký to je Flat od Mind.